Ranná show s Juniorom a Marcelom počas celej olympiády priamo z Londýna. Naživo. Junior a Marcel. Počúvate Fan Rádio, naše olympijské štúdio a ja som ti hovoril, že to bude dobrý nápad, že budeme v Londýne vysielať, lebo budú chodiť k nám športovci, olympionci. A tak to aj je. V tejto chvíli môžeme privítať Jura Tužinského. Ahoj. Čaute. Ahoj. Počúvaj ma, ty máš veľmi zaujímavých víťazov v tvojej kategórii. Jeden sa volá Tesconi, tretí bronzový je Srb, sa volá Zlatič a vyhral to OH. Olympijské hry, Ying Yang OH. Áno? Áno. Krása. Je to Korejčan. samozrejme, je to vzduchová pištol, streľba mužov. No, Juraj, ty si Lučenčan, áno? Je to tak? Áno. A ty si jediný, kto prišiel s kabelkou. Kabelka prišiel sám, ja som prišiel skôr. Lebo vy ste tiež je Lučenčan, Áno, však? áno, je Lučenčan. To znamená, že atlet Michal Kabelka, aby sme to teda uviedli na pravú mieru. Poznáte sa vy nejako? Vôbec. Vôbec. Ešte sme sa to ani nestretli. Vážne? Ja som už asi 10 rokov mimo Lučenca žijem, takže Aha. tak my sa nejak nepoznáme. Tak ale reprezentujete istým spôsobom, samozrejme Slovensko a tak trošku aj svoj kraj. Spokojný, Takže nespokojný s výkonmi. Ja viem, že si čítal, ja viem, že som čítal a ty si hovoril o tom, že a čo sa týka bodov, že si splnil to, čo si predpokladal. Áno, to hej. To je v poriadku. Body sú v pohode. To miesto Jasné. mohli troška lepšie. Ale to dobre. je, že mega špička každé 4 roky. Tu si vplával si medzi žralokou absolútne do rybníka, nie? Veď to poznáš. No, 15. miesto, no nie je to zlé. Ja si tiež myslím, že to nie je zlé. Aké široké bolo to štartové pole, koľko vás bolo? 44. To je úplne v pohode. Je to úplne absolútne v pohode. A navyše opäť, tak ako sa bavíme s ďalšími našimi mladými športovcami, je to veľké zbieranie skúseností. Tak. Ako vnímaš olympiádu ako možno športovec a ako možno si vnímal olympiádu, keď si sa na to pozeral v telke? No úplne inak. Pocity tu človek je medzi tými ľuďmi a musí súťažiť, takže musí sa aj sústrediť na tie preteky. Celé to len sleduje a dobrý pocit tu byť, no, medzi toľkými športovcami, medzi kamarátmi, kopu nových ľudí to spozná, ako vás napríklad. To si nás ešte nespoznal. Tak dúfam, že na to bude príležitosť. Takto večer, keď ideme vonku, ako pôjdeme dnes, my všetci spolu, nenosíš pištol. Dneska nepojem vonku. Aj keď si to vzduchovou. Nechcem to rozprávať do rádia, ešte mám súťaž, takže ja sa ešte musím pripravovať. Juro, ďalší veľmi príjemný slovenský športovec, veľmi sa tešíme, že takisto si zavítal vlastne k nám. Jozef Genci, veľké očakávania, vlajko, nositeľ, toto je teraz veľmi háklivá téma na Slovensku, slovenskej olympijskej výpravy. Nevyšlo mu to zase, ako to vidíš ty, v čom sa skrývala tá jeho smola? Tak veľké očakávania mali iba od neho ľudia zo Slovenska, možno, že nejaký ten tým, ale on nemal nejaké také veľké očakávania. Už má svoje roky, už je vystrelaný a tie síly asi mi podľa mňa dochádzajú, no, 47 rokov. No tak u vás už naozaj sa dá hovoriť o tom, že človek je vystrielaný. Tak. Úplne. No dobre, a myslíš si, že v rámci ďalšieho vystúpenia na olympiáde, že to bude taký, že ako 15. alebo potlačíš to trošku vyššie? Tak neviem, dúfam, že sa podarí aspoň to isté miesto. Nejakú 20-ku čakám, no. Je to moja slabšia disciplína a budem robiť všetko, čo je v mojich silách. No to sa nečaká odo mňa nič, tak môžeme prekvapiť. To jasné. No, druhá vec je, pozri sa, už tam nejaké zásadné úspechy sú, to je Sydney, svetový pohár, 5. miesto, čo je naozaj veľmi, veľmi luxusné umiestnenie. Takže my ti budeme držať palce, aby sa ti darilo. Ďakujem pekne. Juraj, ďakujeme krásne, že si prišiel medzi nás. Ďakujem. Bolo to milé od teba, že ste si našli čas, chlapci. Ďakujem. Počúvate Fan Rádio. Popoludnie s Juniorom a Marcelom počúvate denne od 15. do 18.